Dobrý deň. V dnešnej videoukážke si ukážeme, akým spôsobom a akými technikami budovať kvalitné spätné odkazy na vaše webové stránky a týmto spôsobom zvýšiť PageRank stránky za 90 dní do 90 dní na PageRank 3 a viac. Dostať sa na vrchol vyhľadávačov je cieľom každého online podnikateľa, ktorý vlastní webovú stránku. Dobre optimalizovať túto stránku vám môže pomôcť dosiahnuť tieto ciele, pokiaľ podnikáte na trhu s malou konkurenciou. Na druhej strane, ak na vašom segmente trhu je veľká konkurencia, podniká sa na ňom oveľa ťažšie, je tam veľa online marketérov, budete musieť preukázať internetovým vyhľadávačom, že vaše stránky sú relevantnejšie oproti ostatným v predmete vášho podnikatia. Spôsob, ako odlišiť vašu firmu od mnohých ľudí na internete, je vytvorenie vysoko kvalitných spätných odkazov. Mnohí majitelia webových stránok sú odradení od vytvárania týchto kvalitných spätných odkazov na svoje webové stránky, či už z nedostatku času, alebo z nedostatku peňazí. Pravdou je, že vytváranie kvalitných spätných odkazov nemusí byť časovo náročné alebo nákladné. V skutočnosti existuje mnoho spôsobov, ako generovať spätné odkazy zo stránok s vysokým PageRankom na vaše webové stránky zadarmo. Pomocou metód, o ktoré sa s vami podelím, teraz budete schopní generovať PageRank 3 a viac vašich stránok za 90 dní alebo i kratšie. Prvým krokom, ktorý budete musieť spraviť, je publikovanie vašich webových stránok do čo najviac internet katalógov, ktoré sú relevantné pre obsah vašich stránok. Môžete buď publikovať webové stránky ručne, alebo môžete použiť submission služby, aby sa urýchlili tieto procesy. Samozrejme, okrem spätných odkazov, týmto budete tiež generovať veľké množstvo návštev na vaše stránky. Na internete nájdete množstvo internet katalógov, kde môžete publikovať vaše vytvorené stránky, buď teda ručne, ako sme si povedali, alebo službami submission, ktoré vlastne vám automaticky publikujú tieto stránky do katalógov, ktoré majú službu. Teraz vám ukážem jeden z týchto submission katalógov, v ktorom by sme si mohli v krátkosti publikovať jednu vybratú webovú stránku. Zoznam všetkých týchto služieb, samozrejme ja mám uložený v záložkách. Prácu so záložkami vám môžete si pozrieť v ďalšom videu, ktoré je spracované. Čiže otvoríme si druhým krokom, ktorý by ste mali vykonávať, je publikovanie krátkych správ a odkazov na vašu webovú stránku na fórach, ktoré sú relevantné k vášmu predmetu podnikania. Trebárs v našom prípade sú to počítače, správa počítačov, systémy a tak ďalej. Tieto fóra by mali mať vysoké PageRanky. Samozrejme zoznam fór viete získať z Google, do ktorého vlastne zadáte ako vyhľadávacie slovo váš predmet podnikania plus kľúčové slovo fórum. Mali by ste dostať zoznam a môžete si teda preveriť PageRank týchto fór, ktoré budú vlastne na prvých 2-3 stranách, ktoré vám vyhodí Google, a na základe PageRanku sa môžete na týchto fórach registrovať a publikovať krátke správy. Akonáhle ste sa zaregistrovali aspoň na 5 fórach, mali by ste publikovať denne 10 krátkych správ a s týmto zvyšovať svoj PageRank.
Samozrejme je vhodné vyberať fóra, kde môžete do svojho profilu umiestniť podpis ako URL adresu vašej webovej stránky. Pri publikovaní si treba dať pozor na spam, nakoľko nie je vhodné robiť reklamu na svoju webovú stránku, ale musíte umiestňovať odkazy relevantné, čiže musíte si vybudovať aj akési renome na týchto weboch. Tretím krokom, ktorý by ste mali robiť pri budovaní vašich spätných odkazov, je písanie krátkych článkov, anotají s umiestnením odkazu na stránku a publikovať tieto články do množstva článkových katalógov každý týždeň. Doporučujem napísať 3 články týždenne a publikovať ich aspoň do 20-30 katalógov. Táto metóda je jednou z najúčinnejších, nakoľko publikujete svoje články na weby, ktoré sú čítané množstvom návštevníkov a je preto pravdepodobné, že až článok bude napísaný kvalitne, bude niekým z užívateľov umiestnený do rôznych sociálnych sietí, môže byť na tento váš článok umiestnený odkaz na iných weboch, na iných sociálnych sieťach, na Facebooku a tak ďalej. A týmto sa vám budú vytvárať ešte kvalitnejšie spätné odkazy na vaše webové stránky. My si teraz ukážeme v jednoduchosti publikovanie vytvoreného článku, napísaného článku na tému z predmetu podnikania na Free as in Articles Directory. Je to web bezplatný, kde môžete publikovať svoje články. Samozrejme, treba si dať pozor na autorské práva, treba si dať pozor na to, štvrtým spôsobom je publikovanie odkazov na vaše stránky do sociálnych sietí, a to aspoň 3-krát týždenne. Existuje množstvo sociálnych sietí, stovky sociálnych sietí na webových serveroch, ako je Dix, Sphin, Mix, Facebook a množstvo iných. Tieto sociálne siete majú vysoký kredit u Google a taktiež vám môžu vytvárať množstvo návštev. Preto vám doporučujem publikovať minimálne 50 krátkych správ, odkazov do týchto sociálnych sietí do týždňa. Zoznam sociálnych sietí máte takisto v zakúpenom balíku, ktorý ste obdržali. Sú to sociálne siete, ktoré majú vysoký PageRank, vysoké hodnotenie u Google a z toho titulu je veľmi účinné publikovanie vašich názorov, vašich správ na tieto sociálne siete. My si v krátkosti ukážeme publikovanie Posledným krokom, o ktorom sa teraz zmienim, je publikovanie vášho vytvoreného RSS kanála do RSS katalógov, ktoré toto umožňujú. Pokiaľ RSS kanál nemáte vytvorený na vašej webovej stránky, mali by ste si aspoň jeden vytvoriť, poprípade využiť službu, ktorá umožňuje takisto vytvoriť RSS kanál vašich publikovaných článkov a tento zdroj potom umiestniť do katalógov RSS. Toto nie je nič zložitého. RSS kanály sú taktiež veľmi dôležité pri vytváraní spätných odkazov a budovania návštevnosti vašich stránok. Dovtedy, kým nesprístupníte RSS kanál, publikujte aspoň vaše komentáre
do 10 sledovaných blogov denne, ktoré umožňujú do komentára umiestniť URL adresu. Tieto kroky vám zaberú približne 2 hodiny denne a pokiaľ ich budete robiť poctivo, vybudujete si PageRank 3, ako som hovoril, do 90 dní, ktorý vám prinesie vyššiu návštevnosť vyhľadávačov, nakoľko vám prinesie vyšší PageRank, vyšší kredit a tým pádom vyššie umiestnenie v Google vyhľadávača. Kompletný zoznam adries, URL adries internet katalógov, kde môžete registrovať webové stránky, ste obdržali v tejto verzii platenej. Takisto ste obdržali kompletný zoznam adries sociálnych sietí. Takisto ste obdržali URL adresy najsledovanejších webov, čo sa týka písania a publikovania článkov. Obdržali ste takisto zoznam katalógov RSS zdrojov, publikovanie názorov k blogom nechám už na vás. Je to takisto vec, ktorá zvyšuje PageRank a odkazy. Jednoduchým spôsobom vo vyhľadávači si nájdete relevantnú tému, pridáte k vyhľadávaným slovom blog, nájdete blogy, ktoré sú relevantné a ktoré umožňujú pridať URL adresu do komentára a na týchto blogoch, pokiaľ viete relevantne odpovedať, môžete sa vyjadriť k danému článku, k danému problému a tým získať ďalší spätný odkaz. Pokiaľ máte tému všeobecnú, môžete využiť, alebo doporučujem vám uvedenými spomínanými technikami si zvýšite váš PageRank stránky a tým i zisk z vášho online podnikania. Akékoľvek problémy, otázky môžete adresovať na zaslanú adresu mailovú